Dnešný podcast nahrávame v Národnej banke Slovenska s riaditeľom odboru ochrany finančných spotrebiteľov, s pánom Romanom Fusekom. Dobrý deň. Dobrý deň. Národná banka Slovenska, mnoho Slovákov o tejto inštitúcii aspoň vie, ale už nie každý vie, že čomu sa venuje, aké sú jej úlohy alebo ciele. Mohli by ste to prosím priblížiť? Národná banka je pomerne veľká inštitúcia, má aj vysokú budovu v Národnej banke a má aj naozaj pomerne veľa funkcií. Keď Slovensko prevzalo euro v 2009, tak sme si mysleli, že mnohí ľudia si mysleli, že už nepotrebujeme Národnú banku Slovenska. Ono to tak nie je, potrebujeme o to viac, o čo sme v eurosystéme a v európskom systéme centrálnych bank. Čiže tie veci, o ktoré Národná banka do istej miery prišla, to je vlastne autonómna menová politika, tak o tu samozrejme prišla. Nemáme slovenskú korunu, máme euro, ale znamená to pre nás ako pre Slovensko, že sme súčasťou rozhodovania o eurosystéme, rozhodovania o eure. To znamená, naša centrálna banka, náš pán guvernér je súčasťou Európskej centrálnej banky a spolu podielame sa na rozhodovaní o menovej politike celej eurozóny. To znamená, že tej zodpovednosti máme ako keby do istej miery viac za celú eurozónu, aj keď je zdieľaná samozrejme s ostatnými krajinami, ktoré používajú euro. To je jedna taká tá funkcia, ktorú si mnohí ľudia predstavia, že toto centrálna banka robí, že robí nejakým spôsobom so základnou menou v tej krajine, rozhoduje o tom, aké budú úrokové sadzby medzi bankami. Tí, ktorí majú ekonómiu vyštudovanú, tak väčšinou áno, toto je základná funkcia centrálnej banky, áno. Dnes tá centrálna banka má oveľa viac funkcií, také, ktoré by sme jej očakávali, samozrejme práca s hotovosťou, práca s platobnými systémami, to, aby každá platba, ktorú cez deň spravíte, naozaj prešla z jednej banky do druhej, to je starosť Národnej banky Slovenska, ten medzibankový platobný styk. To, aby peniaze boli v obehu, aby sme mali toľko bankoviek, koľko potrebujeme, toľko euromincí, koľko potrebujeme, takisto starosť Národnej banky Slovenska. Čiže také veci, ktoré denne robíme a denne sa vlastne s nimi stretávame v rámci peňazí s úlohou Národnej banky. Menej ľudí ale už vie, že tu máme aj ďalšie funkcie. Národná banka vykonáva dohľad v oblasti financií alebo v oblasti finančného trhu. A ten dohľad je taká vec, o ktorej sa veľmi veľa nevie a nevieme si pod ním mnoho vecí predstaviť, ale Národná banka naozaj dáva pozor na to, aby banky, poisťovne, obchodníci s cennými papiermi, dôchodkové spoločnosti, ktoré sa nám starajú o úspory v druhom a v treťom pilieri, fungovali, aby neexistovali nejaké vážne poruchy, aby peniaze nemohli byť predmetom nejakých podvodov zo strany týchto spoločností. Týmto spoločnostiam vydáva licencie, pravidelne ich dohliada. No a keď sa vrátime k tej mojej funkcii v rámci Národnej banky Slovenska, od roku 2015 Národná banka má na starosti ochranu spotrebiteľa. To znamená, že nestará sa len o to, aby boli zdravé tie banky, poisťovne a rôzne veľké inštitúcie, ale aby sa nezabúdalo aj na klienta, na práva spotrebiteľa. A my sme takou do istej miery, ochrana spotrebiteľa vo vnútri Národnej banky je do istej miery takou protiváhou toho veľkého finančného dohľadu, pretože my sa nestaráme o čísla, my sa staráme o kvalitatívnu stránku. To znamená, aby ten biznis model banky, poisťovne myslel aj na spotrebiteľa, aby spotrebiteľové práva boli vždycky rešpektované a chránené, čiže riešime zmluvnú dokumentáciu, riešime obchodné praktiky napríklad. Vy ste teda riaditeľom odboru ochrany finančných spotrebiteľov. Veľmi pekne ste to teda aj zhrnuli, že čo je tá úloha, ten dohľad nad finančným trhom, ak teda dobre tomu rozumiem, udržať tú rovnováhu medzi vlastne fungovaním veľkých subjektov, ako sú banky a nebankové spoločnosti a spotrebitelia. Áno. My tomu hovoríme finančná stabilita. Národná banka má vo svojej misii povinnosť prispievať alebo napomáhať finančnej stabilite. Ono je také že abstraktné slovo, že čo to vlastne tá finančná stabilita je, ale slúži to slovo slúži tomu, aby v systéme bola, ako keby, keď to vieme predstaviť medzi ľuďmi, tak ako medzi ľuďmi je dôležitá dôvera, tak rovnako aj medzi týmito finančnými inštitúciami je dôležitá dôvera. Na to, aby finančné transakcie mohli bežať, musí existovať dôvera. A Národná banka posilňuje dôveru tých finančných inštitúcií. Tie finančné inštitúcie si budú dôverovať vtedy, keď budú vedieť, že
ak ja sa ako banka správam, komerčná nejaká banka, správam férovo, tak mám istotu, že aj môj konkurent sa bude správať férovo. A na to je tu Národná banka. Aby niekto neťažil z nejakej výhody, že bude používať neférové praktiky. Preto súčasťou tých požiadaviek na finančnú stabilitu je ochrana antimonopolných záležitostí, to znamená, aby nedochádzalo k nejakému narušovaniu konkurencie na trhu. A súčasťou toho je aj ochrana spotrebiteľa. Pretože ten nefér účastník by mohol do istej miery profitovať z toho, že sa neférovo správa k spotrebiteľovi, napríklad z hľadiska toho, že nejakým spôsobom klame, zavádza a tým získava nejakú neférovú výhodu. Čiže finančnú stabilitu ako súčasť finančnej stability preto vnímame aj ochranu spotrebiteľa a vnímame ju ako záležitosť, ktorá patrí pod dohľad a tým pádom v tomto okamihu Národná banka, hovoríme tomu zasa, skúsim také, že abstraktnejšie slovo, hovoríme tomu, že sme integrovaným orgánom dohľadu, pretože integrujeme nielen jednotlivé súčasti finančného trhu, teda bankovníctvo, poisťovníctvo, kapitálový trh, dôchodky a podobne, ale integrujeme aj jednotlivé funkcie. To znamená, my tomu hovoríme mikrodohľad, to je to, že či banka naozaj má dosť peňazí na to, aby mohla vyplácať napríklad vklady. Na to, aby banka bola dostatočne zdravá a mohla dávať zdravé úvery, ktoré tí ľudia alebo tie firmy budú splácať. Nie, toto je mikrodohľad. Rovnako to platí v poisťovni, či je solventná, či vie vyplácať poistné udalosti a podobne. Potom k tomu sa skladá tzv. Makrodohľad. Makrodohľad znamená to, alebo vlastne finančná stabilita. To znamená to, aby, a to som už vysvetľoval, aby medzi subjektami bola dôvera a či na úrovni celého sektora nevznikajú nejaké rizika. Napríklad môžu vznikať rizika povedzme cenových bublín, pri nehnuteľnostiach sa o tom často hovorí. Nie sú nehnuteľnosti už predražené? Nevznikajú napríklad cenové bubliny v rámci predaja nehnuteľnosti? Nevznikajú náhodou tie cenové bubliny kvôli tomu, že sú hypotéky príliš dostupné? To boli otázky pred pár rokmi, ktoré riešila naša finančná stabilita alebo ten makroprudenciálny dohľad. No a potom sme tu tretia noha celkovej tej finančnej stability, ochrana spotrebiteľa, ktorá sa na to pozerá spôsobom. Neklame niekto spotrebiteľa, nezavádza spotrebiteľa, nemá neférové podmienky v obchodných zmluvách, ktoré potom nejakým spôsobom pokrivujú trh a pokrivujú tú konkurenciu. Čiže takýmto spôsobom sa Národná banka pozerá celkovo na finančnú stabilitu a preto sme integrovaným dohľadom, preto tá ochrana spotrebiteľa je funkčnou súčasťou, ale do istej miery takou vnútornou protiváhou dohľadu. Tá vnútorná protiváha funguje spôsobom, že nás ako ochrancov spotrebiteľa v zásade nezaujíma, či banka je, keď to pritiahnem za vlasy, že či banka je finančne stabilná, či vykazuje nejaký profit alebo nevykazuje profit, či z toho profitu má na nejaké ďalšie rozvojové investície a podobne. To je záležitosťou našich dohľadacích kolegov z veľkého dohľadu, z makroprudenciálneho dohľadu a vlastne z toho dohľadu nad bankami. To, o čo sa my staráme, je, či banka, ktorá teda môže mať, nemusí mať profit, ideálne je, keď je zisková samozrejme, to vytvára základný kameň tej stability, má tým pádom nejaké kapitálové vankúše, na to sú rôzne čísla, rôzne vzorce, ale nás zaujíma to na ochrane spotrebiteľa, či sa tá banka stará o klienta spôsobom, že tie zmluvné podmienky sú zrozumiteľné, transparentné, či tých zmluvných podmienkach má nastavené férové pravidlá. A či teda náhodou neťaží z toho, že ten profit získava nejakými nekalými praktikami na úkor klienta. Čiže ten dohľad nad finančným trhom je aj z pohľadu toho spotrebiteľa ako ochrana. Dodržať tú stabilitu a tie férové podmienky. Presne tak. Na to, čo ste to teraz aj hovorili, presne teraz nadväzuje taká moja ďalšia otázka, ktorá súvisí práve aj s tým, že Združenie Fénix je spotrebiteľské združenie, ktoré sa zameriava na ochranu finančného spotrebiteľa, ale s Národnou bankou Slovenska s odborom ochrany finančných spotrebiteľov sme v pomerne pravidelnom kontakte a jedným z tých kontaktov je aj to, že zastupujeme klientov v prípade, kedy
podávame podnet Národnej banke Slovenska, aby sa spýtala, tak jednoducho ľudsky povedané, toho veriteľa, s ktorým teda ten spotrebiteľ tú zmluvu uzavrel, že prečo uzavrel takú zmluvu, povedzme, ako uzavrel, či sú tam teda nejaké nepriateľné zmluvné podmienky alebo nejaká nerovnováha, ktorá teda je v tom vzťahu veriteľ a spotrebiteľ. Teda robíme to najmä vtedy, kedy sa nám zdá, že naozaj je tam tá nerovnováha. Ja by som chcela vedieť, alebo aj vás poprosiť o priblíženie toho procesu, ktorý nastáva po podaní toho podnetu, lebo taký podnet, ako vieme, si vie podať ten jednotlivec aj sám, čiže nemusí byť zastúpený nejakým združením alebo nejakým iným subjektom. Čiže skúsme nejak jednoducho, ak sa tu dá, priblížiť ten proces, ktorý nastáva po podaní podnetu. Na ochrane spotrebiteľa, na odbore ochrany spotrebiteľa máme nejaké 3, respektíve 4 základné funkcie, ktoré plníme. Jedna z nich je dohľad, o ktorom som rozprával. Ten je nezávislý od podnetov, to znamená, my máme nejaký plán dohľadov, sústredíme sa na nejaké konkrétne témy, chodíme napríklad nakupovať pod utajenou identitou, finančné služby a podobne. Potom vydávame nejaké rozhodnutia, sankčné, v prípade, ak zistíme nejaké porušenie práv klienta. Potom robíme vzdelávanie a osvetu. No a nakoniec, ale to nie je akože v poslednom rade, máme práve oddelenie, ktoré vybavuje podania alebo podnety spotrebiteľov. Toto oddelenie má na starosti vlastne situácie, keď klient je nespokojný s finančnou službou alebo sa cíti nejakým spôsobom dotknutý, prípadne má pocit, že banka, poisťovňa, to sa netýka len bank, to sa môže týkať nebankových veriteľov, to sa môže týkať naozaj aj investičnej spoločnosti, to sa môže týkať finančných sprostredkovateľov, naozaj všetkých, ktorých dohliadame. Ak má spotrebiteľ pocit, že bolo s ním jednané neférovo, respektíve nedostal to, čo podľa zmluvy dostať mal. No a keď nám takýto podnet príde, on môže prísť, my sme v tejto procedúre pomerne neformálni, čiže môže prísť písomne, môže prísť elektronicky, máme nejaké webové rozhranie, cez ktoré môže ten podnet prísť. Môže nám ľudia poslať e-mail. Niektoré tie podnety prichádzajú jednoduchšie napísané, niektoré sú veľmi kvalifikované, niektorí ľudia sa naozaj dávajú zastupovať aj právnikmi, advokátmi, aj v konaní alebo teda vo vybávaní toho podnetu u nás. Podnetmi sa u nás zaoberá približne 20 ľudí, necelých 20 ľudí na oddelení a ročne vybavíme 2 až 2,5 tisíca takýchto podnetov klientov ako kvalifikovaných podaní. Každé podanie, ktoré príde a zaevidujeme ho, tak každé podanie si má pridelený konkrétny referent, v zásade si ho naštuduje. Na základe toho svojho naštudovania pošle dopyt na tú inštitúciu, ktorá je protistranou klienta, čiže predstavme si nejakú banku, hovorili ste o nejakom veriteľovi, povedzme klient je nespokojný s tým, akým spôsobom bol zjednaný úver s tým klientom. V takom prípade sa pýtame na okolnosti, na zmluvnú dokumentáciu, na celú predzmluvnú dokumentáciu toho dodávateľa, teda tej druhej zmluvnej strany. Pýtame si vysvetlenia, kladieme konkrétne otázky. V zásade to celé prebieha písomne, keďže u nás v rámci vybavovania podnetu podľa zákona sa uprednostňuje písomné konanie. Čiže v takom prípade do istej miery v rámci vyhodnotenia tých dôkazov a aj toho právneho posúdenia dochádza k tomu, že ten obsah podania klienta alebo spotrebiteľa je potom našim pracovníkom konfrontovaný s obsahom vyjadrenia toho dohľadného subjektu. Náš človek si robí záver a v prípade, ak má ešte nejaké pochybnosti alebo potrebuje niečo dožiadať, tak dožiadava dodatočne ešte tú dohľadanú finančnú inštitúciu. V prípade, ak vie urobiť nejaké právne posúdenie, právny záver, tak formuluje stanovisko. V rámci vybavenia podaní nemôžeme rozhodovať. Národná banka nemá právo rozhodovať súdne spory alebo teda kvázi súdne spory. My nie sme oficiálnym orgánom mimo súdneho riešenia sporov. Nemáme postavenie tohto orgánu. Fakticky však vykonávame mimo súdne riešenie sporov v podobe stanoviska. To stanovisko, kde je náš právny názor, náš záver, ktorý sa môže týkať toho, že či došlo alebo nedošlo k porušeniu nejakých práv spotrebiteľa, či došlo alebo nedošlo k porušeniu nejakých povinností podľa osobitného
predpisu, ktorým sa tá finančná inštitúcia riadi, napríklad zákona o bankách, zákona o poisťovníctve, prípadne iných predpisov na poli ochrany spotrebiteľa, povedzme zákona o ochrane spotrebiteľa, prípadne občianskeho zákonníka, tých spotrebiteľských ustanovení o spotrebiteľských zmluvách. Potom ten záver formulujeme a zasielame ten záver tak klientovi, ako aj tej dotknutej finančnej inštitúcii. Ak zistíme, že došlo k porušeniu práv spotrebiteľa, žiadame tú finančnú inštitúciu o vyjadrenie, či zjedná nápravu dobrovoľne. Tým, že my nemáme možnosť rozhodnúť a nariadiť vlastne, akým spôsobom má tá finančná inštitúcia naložiť. Spravidla sú to súkromnoprávne nároky, do súkromnoprávnych nárokov niečo klientovi vrátiť, niečo klientovi vyplatiť v prípade poistných udalostí napríklad a poistných plnení, tak žiadame len o ako keby dobrovoľnú nápravu zo strany toho dohliadaného subjektu. Musím povedať, že som akože celkom hrdý na naše oddelenie vybavovania podaní, pretože približne každoročne nám tá štatistika vychádza tak, že niekde medzi 50 a 60%, bližšie k 60% tých podaní, ktoré sú opodstatnené, tie finančné inštitúcie dobrovoľne zjednávajú nápravu. To znamená, aj keď ide o súkromnoprávny nárok, ktorý by sa inak musel len presúdiť, respektíve riešiť ako mimosúdny nejakým zmierovacím konaním, tak na základe toho nášho neformálneho stanoviska, ktoré nie je právne záväzné pre tú dohľadanú inštitúciu, tá dohľadaná inštitúcia približne 60% prípadov zjednáva nápravu dobrovoľne. Ak tých 40% prípadov teda nezjedná nápravu, tak potom to naše stanovisko slúži tomu klientovi ako podporné stanovisko, povedzme pre súdne konanie alebo iné mimosúdne konanie. Ešte keď môžem jednu otázku k tomuto, hovorili ste teda, že vy žiadate si stanovisko toho subjektu, teda kto poskytol, povedzme pri spotrebiteľských úveroch ten úver, teda toho dodávateľa, a vy pri tom podnete požadujete aj, aby ten spotrebiteľ predkladal okrem opisu tých skutočností nejaké listiny napríklad? Je to dôležité, aby to tam bolo? Je to dôležité aj na našej internetovej stránke, kde je ten formulár pre podanie spotrebiteľského podnetu. Máme upozornenie, že je potrebné priložiť alebo predložiť všetky dotknuté dokumenty. Samozrejme, že sa nám stáva úplne bežne, že klienti povedzme tie dokumenty nemajú dostupné, nevedia sa, v niektorých prípadoch sa k nim dokonca nevedia dostať, alebo nie sú si vedomí, čo je tá celá dokumentácia. Náš pracovník v takom prípade toho klienta usmerňuje a nejak mu akože sa snaží vysvetliť, že toto, ak máte, tak pošlite. Ale nie je to zo strany toho klienta nejaká zákonná povinnosť. Zo strany klienta podľa nášho zákona nie je zákonná povinnosť ani pred našim konaním alebo pred podaním podnetu prejsť si reklamačným konaním u toho dohľadaného subjektu. Zo zákona to nie je podmienka, ale odporúčame to. Aj kvôli tomu, že v takom prípade už ten podnet klienta eviduje tá dohľadaná inštitúcia, vieme sa spýtať, vieme sa pozrieť, ako prebehlo reklamačné konanie. Pomáha to vybaveniu toho nášho podania samozrejme. V prípade, ak je klient nespokojný s tou reklamáciou, vieme preveriť to, či v rámci reklamácie bolo vykonané všetko, čo malo byť vykonané. A je to veľmi silno odporúčané klientom, aby poslali dokumentáciu, dostupnú dokumentáciu. My si však konfrontačne, vlastne ako keby na konfrontáciu, vždy pýtame dokumentáciu aj od dohľadaného subjektu. Veľmi sa nám to v praxi osvedčilo, pretože v relevantnej množstve prípadov tie informácie bývajú neúplné zo strany klienta, respektíve sa nám nezhodujú informácie, ktoré sú poslané z jednej alebo z druhej strany, a v takom prípade musí posúdenie tých dôkazov vykonať náš človek. Národná banka Slovenska vykonáva dohľad nad finančným trhom, ale objavujú sa aj spoločnosti, ktoré poskytujú finančné služby, ale nemajú licenciu Národnej banky Slovenska. A čo by ste teda odporúčili našim poslucháčom, ktorí uvažujú nad tým, že si budú čerpať nejaký úver? Čo je dôležité všímať si pri ponukách, ktoré sú na trhu? Úplne základná prvá vec, ktorú sa snažíme hovoriť vždy, keď hovoríme o tom, že nedohliadané subjekty a prípadná pochybnosť, či ten, kto mi ponúka povedzme pôžičku, je licencovaný a bude konať férovo,
je skontrolovať si v zozname subjektov na internetovej stránke Národnej banky Slovenska, či ide dohľadné subjekty. To je jednoduché. Tá webová stránka je subjekty.nbs.sk. V tejto vyskočí vám vlastne okienko, do ktorého náhodíte vlastne názov alebo obchodné meno toho subjektu. No a následne vám Národná banka, to z internetovej stránky Národnej banky Slovenska vyjde notifikácia, či ten subjekt je v zozname subjektov, ak áno, akú má licenciu, respektíve akú má notifikáciu, pretože notifikácia dneska, keďže sme v európskom priestore, je pomerne dôležitá, to sú subjekty, ktoré pôsobia do zahraničia v rámci Európskej únie. Nemusia mať povolenie od Národnej banky, ale podliehajú dohľadu, keďže dostali povolenie v nejakej inej členskej krajine a môžu pôsobiť na základe voľného pohybu u nás. Ale musia byť notifikované, teda musia byť oznámené Národnej banke. Čiže toto je úplne základná prvá vec. Keď ten subjekt nedohľadáte v tom zozname subjektov a vyskočí vám, že takýto subjekt nie je na zozname, tak je dobré si pozrieť varovania, ktoré zverejňujeme na internetovej stránke Národnej banky aj na internetovej stránke 5peňazí.sk. To sú varovania pred nejakými aktuálne sa objavujúcimi hrozbami nejakých nelicencovaných subjektov, respektíve potenciálne podvodných schém, kde klienti, a keď sa bavíme povedzme o pôžičkách, tak to bola akože pomerne pravidelná schéma, kde klienti dostanú ponuku nejakej pôžičky, ale majú najprv zaplatiť, 100 alebo 200 eur ako nejakú platbu, rezervačný poplatok alebo niečo podobné. To je úplne klasická schéma podvodného úveru alebo podvodnej pôžičky. Zaplatíte peniaze, už vám nikdy nič nepríde, podvodník sa vám odmlčí. Čiže takéto varovania samozrejme je potrebné sledovať, a keď máte ďalej pochybnosť, tak určite odporúčam ísť normálne na internet do vyhľadávača, zjednodušene vygoogliť si, či náhodou už podľa názvu tej firmy niekto sa s tou nestretol a aké dáva na ňu referencie. Tie recenzie väčšinou zvyknem hovoriť, nie ste väčšinou prvý, koho ten podvodník osloví, učte sa od tých, komu sa to už stalo a kto vás varoval na internete. Sme radi, že ste našim poslucháčom aj toto povedali, lebo aj my sa stretávame v združení s tým, že sa na nás obráti klient, spotrebiteľ. Buď, že ten finančník, ktorý má tú reklamu, sa len podobá menom na nejaké väčšie finančné subjekty, alebo ako ste hovorili, že najprv majú niečo zaplatiť, aby mohli si potom vybaviť tú pôžičku či úver. Takže teraz už budú môcť naši poslucháči vlastne si možno aj vypočuť, že ako majú postupovať, aby sa už dopredu oboznámili s tým, že je aj varovanie na stránke, alebo že viete o takomto konaní a majú si to tí spotrebitelia aj pozrieť. A zoznam subjektov na webe Národnej banky, varovania Národnej banky. V prípade, ak vás niekto osloví povedzme cez e-mail alebo cez nejaké sociálne siete, rýchlo si skontrolovať, kto vás oslovil. Naozaj si dávajte pozor v prípade, ak vám príde nejaký link v e-maili a tvári sa to ako link na vašu banku. Nikdy neklikať, ak idete na web svojej banky, vždy radšej zadajte vo vyhľadávači názov svojej banky, tej webovej stránky, pretože práve tí podvodníci fungujú spôsobom, že sa snažia podobať na existujúce finančné inštitúcie, ale dostanete sa na ich falošnú stránku, ukradnú vám všetky údaje k vášmu povedzme bežnému účtu, dokážu vám veľmi rýchlo vybieliť účet. Týmto sa končí prvá časť rozhovoru s pánom Romanom Fusekom, riaditeľom odboru ochrany finančných spotrebiteľov Národnej banky Slovenska. S naším hosťom sme sa však rozprávali aj na tému vzdelávania finančnej gramotnosti. Druhú časť si budete môcť vypočuť už 20. septembra 2023, preto nás nezabudnite sledovať.